Roman Guder, ja nemeškám, občas. A príď včas. To sú slová, ktoré nie veľmi rád počujem. Jasné, že prídem včas, keď sa podarí. A veľakrát sa nepodarí. Podľa mňa nie je situácia, v ktorej som ešte nemeškal. Išiel som na pohodu do práce, ktorú som chcel získať. Prvá práca po škole. Meškal som 10 minút. Ale zobrali ma. Prvýkrát som letel, sám. Prišiel som na check-in. Po check-ine. Ale letel som. Samostatná kapitola je ja a vlaky. Podľa mňa by sa mala písať psychologická štúdia vplyv cestujúceho pri pozeraní na odchádzajúci vlak. Zažil sme veľakrát. Ale v podstate zdá sa, že niekedy sa zdá, že niečo zmeškám, ale niekedy to je lepšie, keď zmeškám, že to, čo príde, je oveľa lepšie. Chcel som stretnúť kamarátku, chodil o 5. domov, meškal som vlak. Išla o 6. stretol som ju. S kamarátom Jarom tvoríme skvelú dvojicu. Sme motáci obidvaja a tuláci. Vybrali sme sa na rysy. V čase, keď tam bol hromadný vstup na rysy. Prišli sme v sobotu, postavili stan, dali vínko, išli na diskotéku, na diskotéke bolo dobré, zabavili sme sa a ráno sa nechcelo vstávať. Všetci turisti vyražajú skoro ráno, my sme vyrazili o 3. A v Tatrách sa praktizuje to, že sa zdravia ľudia, čo idú okolo, takže my sa dobrý deň, ahoj, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň, ide to bola kočka. Ide dobrý deň, to feša. Hore sme boli sami. Neboli tam žiadne nálady ľudí. Síce slnko už zapadalo, bola príjemná nálada, ale boli sme sami. Cestou dole sa stalo, že Jara začal boleť koleno. A slnko fakt rýchlo už klesalo. A ja som začal byť nervózny, že to je dlhá cesta a Jaro išiel tak pomaličky. Slnko zapadlo, začalo tým. Jaro našťastie vyštiahol baterku a svietil nám celou cestou. Dole na plné parkovisko a aut sme prišli asi o 11. Nebolo tam žiadne auto okrem nášho, našťastie. Išli sme sa ubytovať zase do kempu, postavili noci stan a v pondelok ráno spolal šéfovi, že ahoj Miro, dnes neprídem, nejako sme zadržali na rysoch. To som ešte netušil, že o týždeň budem volať znova. Z Prahy. Už som nepovedal, že som zdržal špeciálnou meditáciou nad kanalizačnou mrežou. Ono na takú špeciálnu meditáciu sa treba aj pripraviť. Dialo sa to v nedalekom bare, kde bol veľmi ochotný barman, ktorý nám ponúkol miešané nápoje, boli výborné. Začali sme horiacim B52, pokračoval to Sex on the Beach. Ďalšie si už nepamätám, ale boli dobré. Keď sme skončili, zistil som, že niektoré z tých miešaných drinkov sa chcú ísť doma pozrieť na vzduch. Tak som našiel nejaké vhodné miesto a pri tom Národnom divadle som našiel akurát zákrutu, kde bola kanalizačná mreža. Tak som išiel na ňu a tam meditoval. Keď kamošov prestalo baviť, čakať na moju kanalizačnú meditáciu, že kedy skončí, tak ma zdvihli a zobrali do električky. Cesta v tej električke to bola totálna prítomnosť. Teraz sa hovorí, že žiť v prítomnom okamihu, nemyslím minulosť a budúcnosť. Tam neexistoval minulosť a budúcnosť. Len jedna dilema. Či si tie drinky, ktoré som odložil do kanála, odložím na podlahu alebo do trička. Boli drahé, ja nerad hážem peniaze do kanála. Oceňoval som každú sekundu, čo som nemusel vyriešiť túto dilemu a bal som sa každé nasledujúce sekundy, že budem musieť riešiť. Našťastie som nemusel riešiť, ale po vystúpení z električky nastala totálna neprítomnosť. Zobudil som sa v pondelok pred obedom v cudzom byte, v cudzej posteli, v cudzom meste, teda v Prahe. Hoci som mal sedieť na známom mieste, v pracovni, v kancelárii v Bratislave. Tak samozrejme povedal som šéfovi, dnes neprídem, prepáč. Ďalšia akcia s Jarom sa zasa natiahla. Rozhodli sa vybrať na Kráľovú horu. Výstup bol príjemný, počasie hore krásne. Bol október inverzie, takže oblaky pod nami, hore úplne tichučko, bezveterno, teplúčko, nádherné, raj. Po chvíli užívania toho raja si Jaro zmyslel, že tam dole pramení čierny váh, poďme ho nájsť. Pozrel som na slnko, to už takto klesalo, že podľa mňa sa smiala, že to už nenájdete, kým ja svietím. Nenašli sme. Tak sme vyšli naspäť hore, na Kráľovú horu. Bolo nádherné, krásna hviezdna obloha, kľud, ticho, tak sme si to užívali. Ale bolo treba ísť dole, lebo však treba niekde prespať. Došli sme dole do dediny, tam nikoho. Išla nejaká pani okolo, ja odchytil, že prosím vás, kde sa dole prespať? Viete čo, neviem, ale zoberiem vás k svojim rodičom.
požiadať rodičov. No dobre, vyskúšame. Zobral nás do domčeka, ktorý pamätá veľa. Pošli sme dnu. Bola to spálne aj rodičov. V posteli jej rodičia. Že tu môžete spať, rodičia spôjdu spať inde. Ja snívam o pivku s kamošom a my tu teraz ideme vyhádzať pochodcov z ich postele. Ako horšie bolo, keby pán mal eskimácké zvyky, že bol by som sám a teraz on mi ponúkne postel vedľa svojej manželky. A ešte jeho manželka. Teším sa na teba, mladý muž. A to asi s úsmevom. To by bolo ešte horšie. Našťastie vykecali sme sa z toho, pozeral som na Jara a vyzeral, že by to aj zobral. Ty človečko, nebola si nejako. Prepáčte, to nemôžeme zobrať ako tak vyhadzovať ľudí z postele. Vykecali sme z toho, odišli sme v susednej dedine sme našli penzión, kde nám dali večeru, aj pivko. A vyspali sme sa s Jarom v manželskej posteli a nemuseli sme nikoho vyhadzovať. A toto mi pripomína, že najvyšší čas zase niečo zmeškať. Ďakujem vám za pozornosť.